Dni vína, odborná degustácia. Odborné degustácie vín a na ne následne nadväzujúce výstavy, spojené s ochutnávkou pre verejnosť, patria v nemčinianoch medzi najstaršie na Slovensku. Od roku 1981 sa vyprofilovali na prestížne vinárske podujatie. V roku 2006 bol založený Národný salón vín, akási výkladná skriňa 100 najlepších vín Slovenskej republiky. Naša súťaž plní funkciu nominačnej súťaže pre tento salón nepretržite od jeho vzniku. Degustačné komisie a ich degustátori u nás hodnotia vína absolútne anonymne v kójach, čo systém hodnotenia v radoch za sebou, respektíve za okrúhlym stolom negarantuje. Stabilní a skúsení degustátori majú dlhoročnú dôveru aj u zahraničných vystavovateľov z Čiech, Rakúska, Maďarska a Slovinska, ktorí do našich súťaží prihlasujú svoje vína už dlhé roky.